Je štvrtok, 9. február. Ponúkame najnovšie správy. Pri ničivom zemetrasení, ktoré v pondelok postihlo Turecko a Sýriu, podľa zaktualizovaných údajov prišlo o život viac ako 15 000 ľudí a stále sa ešte v ruinách pátra po živých ľuďoch a ďalších obetiach. Pomáhajú záchranári zo 65 krajín. Sýria poprvýkrát požiadala o pomoc Európsku úniu. 45 príslušníkov sektoru pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra Srbska, ktorí vycestovali do Turecka, spolu s kolegami z Talianska vykladajú maximálne úsilie, aby pomohli v hľadaní a záchrane. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes na veľvyslanectve Turecka v Belehrade zapísal do knihy smútku, kde uviedol, že občania Srbska súcitia s tureckými priateľmi v týchto chvíľach bolesti a smútku. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Belehrade stretol s veľvyslancami krajín Kvinty pri OEBSE a s najvyššími diplomatickými predstaviteľmi týchto krajín. Zopakoval, že Belehrad je v plnej miere sústredený na dialog s Prištinou a trvá na formovaní spoločenstva srbských obcí, ktorého založenie je zahrnuté v bruselskej dohode, lebo v opačnom prípade dialog tratí zmysel. Prezident s veľvyslancami hovoril aj o bezpečnostnej situácii v Európe, o integrácii Srbska do Európskej únie a vypočul si názory hosťov na adresu Kosova a Metochie. Prezident Aleksandar Vučić navštívil dnes kuršumlíjske kúpele a zúčastnil sa tam pri otváraní zrekonštruovaného hotela Planinka, do ktorého bolo na obnovy vložených 15 miliónov eur. Pri obchádzke kúpeľov Vučić povedal, že v roku 2006 vyzeralo toto miesto ako zrúcané, schátrané a dnes je tu veľkolepý hotel. Dozvedel sa, že počas dvoch dní bolo podelených 100 000 poukážok v hodnote 5 000 dinárov na pobyt občanov Srbska, ktorí chcú navštíviť kuršumlíjske kúpele. Hotel prvých hostí očakáva už zajtra. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič potvrdil, že od dnešného rána je doprava na železničnej rýchlotrati Belehrad-Nový Sad opäť spustená do riadnej prevádzky. Ako sme včera informovali, kvôli krádeži častí kontaktnej siete na úseku medzi Novou a Starou Pazovou bola rýchlosť osobných vlakov spomalená z 200 km na hodinu na 30. Minister uviedol, že počas noci týmy spoločnosti Infraštruktúra železníc Srbska pracovali na oprave a už o 2. hodine bola spustená doprava na Novosadskej trati a o 4. hodine ráno na Šídskej trati. Ako ďalej uviedol, existujú organizované skupiny, ktoré kradnú časti koľajníc a elektroinštalácií. Zdôraznil, že štát bude musieť zareagovať prísnejšími zákonnými pokutami. Budeme žiadať zmeny v trestnom zákone, aby sa tieto činy posudzovali ako ohrozenie všeobecnej bezpečnosti, dodal Vesič. Nedávno sa začalo s prácami pri nadjazde zo smeru Golubince. Ide o výstavbu oporného múru na odvod dažďovej vody. Po zjazde z nadjazdu zo smeru Stará Pazova dopravnou signalizáciou je označená obchádzka, ktorá vedie doprava na cestu pod nadjazdom, ktorá vedie na hlavnú cestu smerom na Golubince a každé odbočovanie po ceste ďalej je dobre vyznačené. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova, práce by mali byť ukončené do konca februára. Dnes po štvrtýkrát Starú Pazovu navštívili poradcovia z poľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica, aby pomohli staropazovským poľnohospodárom pri získavaní elektronického identifikačného čísla. Záujem poľnohospodárov bol veľký. Poradcovia tu doteraz vydali okolo 250 čísel. Poľnohospodári majú na poradcov aj rôzne otázky, pretože podľa nich je elektronický systém výhodnejší a jednoduchší pre mladých a tí starší majú často nejaké nejasnosti. Ako povedal odborný spolupracovník pre roľníctvo a zeleninárstvo z poľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica Dejan Stepanovič. Prvým krokom je získanie elektronického čísla, ktoré sa bude potom využívať na elektronickej platforme, ktorá je aktuálne v príprave. Ministerstvo poľnohospodárstva iniciuje túto platformu s cieľom zmodernizovať a urýchliť proces zápisu a zmien údajov v registri poľnohospodárskych gazdovstiev. Keďže záujem bol ozaj veľký, poradcovia prídu do Starej Pazovy aj v utorok 14. februára od 9. do 13. hodiny budú v budove obce.
Na vznik psychických ťažkostí má vplyv veľký počet faktorov, ako sú stres, rôzne traumy, neadekvátne podmienky pre život, genetika a podobne. Štatistiky ukazujú, že každý štvrtý človek v niektorej fáze svojho života trpí nejakým ochorením mentálneho zdravia. Je dôležité sa konštantne vzdelávať aj v tejto oblasti, aby ľudia vedeli rozpoznať symptómy depresie a aby vedeli, ako reagovať. V Starej Pazove v gymnáziu Branka Radičeviča sa dnes v spolupráci s Domom zdravia konala prednáška na tému mentálneho zdravia. S problémami depresie prichádzajú pacienti už aj vo veku 15 až 19 rokov, povedala psychologička Domu zdravia Irena Militarová, ktorá zdôraznila, že sa mladí majú edukovať v tejto téme, aby sa naučili, že problémy s mentálnym zdravím môže mať hocikto z populácie a ísť k odborníkovi to nie je hanba. Zároveň je dôležité pripomínať mladým, aby boli empaticky všímaví a aby reagovali, keď si u niekoho všimnú zmeny v správaní, aby boli nežnejší, milší a nevysmievali sa. Keď mladých naučíme, že je dôležité starať sa o svoje mentálne zdravie, vo veľkej miere to zníži riziko výskytu depresie, samopoškodzovania, izolácie či panických záchvatov. Včera večer sa v Starej Pazove v divadle odohral koncert s názvom Nad východom a západom speváka Ľubomíra Ľubu Manasieviča a opernej solistky Zorice Beličovej, ktorých doprevádzal slávny súbor Renesans. Na programe boli stredoveké srbské melódie a hudba z čias začiatku 20. storočia. V súbore hrali profesori fakulty hudobného umenia, ktorí hrali na starodávnych nástrojoch, čo prispelo k osobitému zážitku. Organizátorom koncertu bolo Stredisko kultúry Stará Pazova a zastrešovateľom obec Stará Pazova. Meteorológovia hovoria, že piatok bude polooblačný, veľa slnka, menej oblakov, ale bude chladno, teploty v rozpätí od minus 6 do 3 stupňov. Slabúčky vietor počas dňa bude fúkať premenlivo, k večeru sa ustáli a zafúka zo západu. A ešte dve mužské mená. Dnes oslavuje meniny Zdenko, zajtra Gorazd. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa. Štvrtkové správy končia.